Vážené dámy, vážení páni, ja veľmi pekne chcem poďakovať tým, ktorí organizujú takéto stretnutia, aj napriek tomu, že teda organizovalo sa Inštitút hospodárskej politiky, niečo podobné a mali sme záujem teda diskutovať v, na odbornej úrovni a predpokladám, že toto je pokračovanie takejto odbornej diskusie, ale jedným dýchom musím povedať, že škoda, že takúto diskusiu sme nezačali pred 10-11 rokmi. Vtedy niečo začalo, ako je druhý pilier a vtedy sa nastavovali parametre a bohužiaľ nastavovali sa parametre tak, že sa tento zákon realizoval možno asi v priebehu dvoch mesiacov to je veľká škoda toho, že takýto zákon je bežne v krajinách, ktoré zavádzali a zavádzali podstatne nižšie percentá. Keď vezmem také Švédsko, tá diskusia bola, bola možno až 7-ročná a minimálne na 5 rokov bola iba diskusia o tom, aby sa našlo nejaké kompromisné riešenie vo vzťahu k nastaveniu parametrov druhého piliera alebo parametrov vôbec filozofie takéhoto riešenia. Možno dôsledky a možno aj Richáculi spomenul, že časté zmeny neprispievajú tomuto tejto stabilizácie tohto systému. Vzhľadom k tomu, že teda tá dohoda, určite alebo politická dohoda minimálne, nebola taká, ktorá by mala nejaký, ne, alebo mala, hnala dopredu proste všetky alebo tie podstatné politické strany, aby mali záujem o takéto riešenie. Určite je všetky tie var, variácie toho, ako to bolo príjmané, ten zákon asi veľmi dobre viete a ja nechcem sa k tomu nejakým spôsobom vrácať. Ale faktom je, že možno už vtedy trebalo túto diskusiu absolvovať. Dnes už hovoríme o nejakom chvoste, tým chvostom je výplata dôchodkov z druhého piliera alebo výplata anuit, ale myslím si, že tie všetky konzekvencie, tie politické alebo tie rizika politické som sa snažil nejako pomenovať, teraz hovorím o ekonomicky o tom, že teraz niekto by mal asi rozmýšľať o tom, že aké je zhodnotenie v tom druhom pilieri, za čo si požičiava štát, dlhodobé zdroje, aké je, povedzme, ako je porazenie inflácie, ako je teda vôbec efektívny ten druhý pilier a tak ďalej. Či teda tí ľudia, ktorí sú v tomto systéme, je to pre nich nejako prospešné, či môžeme sa baviť o tom, že solidarita v prvom pilieri tým ľuďom, ktorí sú v tomto systéme, možno pomáha viac, ako keby, keď, keby sa teda dávali cez nejakú širokospektrálnu reklamu do druhého piliera. Môžeme sa baviť o tom, prečo sa uh, neobmedzovali výdavky, povedzme, na sprostredkovanie, na reklamy a tak ďalej. Proste my sme dnes niekde, kde, sme, kde chytáme všetko, dá sa povedať, hodinu, Myslím, že už to bolo povedané. Jednoducho dnes máme na stole anuitnú novelu, ktorú vlastne 10 rokov viac menej odignorovali všetky, všetky vlády a určitým spôsobom je jasné, že podľa, no, podľa existujúceho stavu sa nedajú dôchodky vyplácať alebo dôchodky z druhého piliera podľa existujúceho stavu sa nedajú vyplácať. No a to je vlastne to je náš odrazový mostík, kde sme sami dostali do tohto, do tohto záväzku, aby sme od 1.1.2015 dokázali vyplatiť dôchodky z druhého piliera. Verte tomu, že to nebolo žiadne politické zadanie. Znovu opakujem to, že som bol ja šéfom riacej komisie, Janka Kolesárová bola šéfkou pracovnej skupiny a tie návrhy boli prenášané na tento riací výbor. Musím povedať, že našiel sa kompromis. Ten kompromis nevyhovoval a myslím, že ste v tej, v tej odbornej časti počuli, že nie každý z tej odbornej časti bol ochotný akceptovať kompromis v tom, že, že teda programuj výber áno. Tá podstatná časť ľudí v tom, v tom, v tom, teda v tom, v tom riadcom výbore bola proti programu výberu, ale našiel sa kompromis a hľadal sa kompromis a práve preto sa bavíme o tom štvornásobku. Uh, áno, tu sa začala veľká diskusia o tom, že či to je teda uh, filozofia toho liberálneho pohľadu, tej zodpovednosti tých ľudí, alebo je to pohľad teda toho direktizmu, že jednoducho štát deklaruje štvornásobok životného minima, čo je približne 800 eur, je základom pre to, aby si programov jednorázovo, povedzme, mohol ten uh, sporiteľ vybrať tieto peniaze. No, myslím si, že to nie sú len len teda by som povedal boj toho, toho, pohľadu liberálneho a pohľadu teda toho, toho dirigistického, povedzme, ale myslím si, že hlavne, alebo dôležitou by je aj súčasťou to, že si musíme pozrieť aj na toho sporiteľa. Uvedomím si prvý, kre, poprvé, že ak tie návrhy boli tu dvojnásobok, Um, ešte chcem povedať na, teda v mojom vystúpení, že jediný parameter, ktorý sme určili do tohto zákona, je parameter, ktorý hovorí o tom, nad akú úroveň sa môžu uh, vyberať alebo program výberom jednorázovo si môže vybrať sporiteľ uh, príspevok z druhého piliera alebo teda uh, nasporenú sumu z druhého piliera. V iných veciach sme sa snažili maximálne vyhnúť tomuto riešeniu. A nechali sme to jednoducho aj pri, pri tom celom systéme, sme to nechali na cenu, ktorú určí v CEPSE, ktorý je poľa mňa na, ako jednom veľmi dôležitou ukazovateľov tohto celého systému. Čiže tam sa vlastne to postavilo nejaká úroveň štvornásobku. No a teraz si uvedomte, kto zaplatí to, či keď bude nízka suma nízka suma, alebo teda bude jedna, alebo dvojnásobok, jedna celá dva násobok, ale podstatná časť politické reprezentácie som počul, že chcú dvojnásobok životného minima. Uvedomte si, že ak bude dvojnásobok životného minima, kto zaplatí časť nákladov, ktoré si s budúcim, budúcov rizikom dožitia zaplatia tí sporiteľia to už nie je len problém antiselekcie, ale aj problém toho, že ak dáme dvojnásobok, tak tú podstatnú čas, ak dovolíme ľuďom nad dvojnásobok si vybrať tieto peniaze jednorázovo, tak podstatnú čas nákladov a rizika dožitia a, a, a doživotnosti vyplácania dôchodkov zaplatia ľudia s tými najnižšími dôchodkami. My sme prvýkrát týchto ľudí dostali do tohto systému cez obrovskú reklamu o švajčiarských dôchodkov, a to nechcem, akože teraz nechcem to veľmi, by som povedal, vulgarizovať, ale dostali sme ich do tohto systému. Vedeli sme, že takmer tri štvrtina ľudí do tohto systému nie je pre nich celkom výhodný tento systém. Druhýkrát, redukciou, ktorú máme v prvom pilieri urobenú, cez 22 ľudí, ktorí nezarábajú zárobok na úrovni alebo nemali priemerný osobný mzdový bod jednotka, to znamená, že nezarábali dlhodobo priemerný zárobok Slovenskej republike, nebudú dostávať redukciou, ktorou sa dorovnáva ich dôchodok poľa dnešného stavu 22 hore. Tretíkrát ich chceme dostať cez anuity, cez anuity, že zaplatia oni to, to, čo si tí ľudia, ktorí majú tú vyššiu nasporenú sumu, môžu vybrať v hotovosti. Ak to zoberieme teda cez dvojnásobok, tak všetci tí do 400 eur, čo dnes je priemerný zárob, priemerný dôchodok poberá asi vo výške tých 400 eur, asi, ak mám pamäť neklame, niekde vyše 70%. Čiže týchto 70% zaplatia poisťovňam to, čo si budú môcť vybrať tí ľudia, ktorí majú vyššie zárobky. Čiže aj, aj logická otázka bola aj na tých stretnutiach riadiaceho výboru, že teda kto alebo akým spôsobom alebo zabezpečíme to, že ten anuitný trh bude mať, bude teda naplnený bude mať vypovedacú schopnosť a jednoducho nezaplatia iba ty, s najnižšími zárobkami, nezaplatia to, čo v skutočnosti budú musieť si do toho rizika poisťovne zakalkulovať, zakalkulovať tú cenu toho doživotného dôchodku. A to je, to je podľa môjho názoru jeden z vážnych ukazovateľov antiselekcia to, čo už a Janka Kolesárová sa snažila prezentovať, že ľudia sú, budú sa prispôsobovať tomu systému a budú si hľadať, ak ja som teda, ja neviem, zdravotne na tom horšie, budem žiarať do životných dochodok a tak ďalej. Ten systém sme dali nezávisle na ľudí. Jednoducho poisťovňa nevidí toho človeka, poisťovňa nevidí jeho zdravotný stav. Práve ten CEPS je zárukou toho, aby človek, ktorý si požiada o tento dôchodok, bol nejakým spôsobom neznámou tvárou, ktorou, ktorá žiada o nejaký dôchodok. A ten dôchodok sa vystaví nezávisle na jeho zdravotnom stave, na jeho nejakých základných náležitostiach. Jediné, čo vidí poisťovňa, je sumu, ktorú nasporil v danom systéme. A to je veľmi dôležité, lebo ak to, tohto, túto filozofiu postavíme do tejto úrovne, tak potom sa môžeme dožiť, že tie anuity budú nízke a ešte pre tých, ktorí majú nízke dôchodky do budúcna, budú ešte nižšie. A ešte taký mal, taká malá poznámka. Richard Sulik to spomínal, mám jednu veľkú nevýhodu. Voči nebude tu 5 partnerov minimálne, ale mne sa páčilo vystúpenie práve pána Šeba, ktorý povedal, že máme jeden z najlepších druhých pilierov v nejakom horizonte, či Európy, alebo možno v širokom okolí. Takže nie je celkom pravda o tom, čo hovoríme. Môžeme sa polemizovať o tom, či má byť to 9%, 4% a s dvoma percentami daňovej výhodnosti a tak ďalej. Ale nie je pravdou. Ja by som mohol deklarovať to, čo bolo prijaté pred dvoma rokmi necelými a to bola doslova v niektorých veciach halus. Jedno sa kritizoval a druhé sa v skutočnosti realizovalo. Už minimálne ten i na, i minimálne teda to porovnávacie obdobie, ktoré sa zvyšilo za vás o 3 mesiace, čo je asi je šialenosť na tom, že zo 6 mesiacov kúpim asi 9 mesačné dolopisy, čo je absolútny nezmysel. Ale nechcem sa k tomu, lebo toto dojdeme do nejakých politických vážnych diskusí a toto nerieši problém. Pre nás nebol druhý pilier a vyplata anuit nejakou politickým zadaním. Musím vám povedať, a to je teraz úprimne, že na uh, hospodárskej a sociálnej rade sa jednoducho nebol, kto sa zastať nejakou význam piliera. Takže len odbočím na túto čas a znovu opakujem. Anuity nie sú žiadnym politickým zadaním. Sú len krédom toho, už keď sme raz dostali týchto ľudí do tohto systému, nemôžeme im znižovať budúci dôchodov, len preto, že altruisticky sa pozrieme na to, tak poďme, lebo tí ľudia vedia, čo s peniazmi a môžu si ich vybrať. Nie. Tu bude problém to, že v konečnom dôsledku zaplatia tí s najnižšími dôchodkami, zaplatia to, aby si tí ľudia, ktorí sú s najvyššími, mohli jednoducho vybrať. Preto bola aj hranica a, štyro, štvornásobku. Určite je ešte diskusia u nás na ministerstve, nezávisle aj na tejto konferencii, ale určite musíme postaviť stabilitu. Stabilitu tohto systému, tá je dôležitá pre budúcnosť tohto systému, jednak pre komerčné poistenie, ktoré budú mať problém politický, možno problém, ja neviem, nejakých nastavenia nových parametrov, určite pre, pre DZS ky a určite pre životnosť vôbec pre ľudí, ktorí sú nositeľmi a ktorí sú príjimateľmi týchto dôchodkov do budúcna. Aby mali jasnú predstavu, jasný systém a jasne zadefinované ciele alebo jasne zadefinované podmienky, za aký vstupujú do tohto systému. Ďakujem pekne za pozornosť.